A predsedničkou rady školy som teraz už ako keby druhé volebné obdobie. A už vlastne počas toho prvého obdobia som sa samozrejme zaujímala aj takou mojou prioritou. Vždy na tých zasadnutiach rady školy bola práve ako nadstavba a v podstate svojím spôsobom trošku ako keby aj prestavba tejto budovy a konzervatória v Žiline. Vnímam to tak samozrejme veľmi citlivo, lebo táto škola je vlastne s veľkou ako súčasťou môjho života už v podstate od mojich 14 rokov. Takže veľmi mi na tom záleží, aby ďalej fungovala, aby ďalej produkovala samozrejme kvalitných absolventov. A k tomu samozrejme patrí aj vôbec výborné priestory a vôbec celkové, ako celkové fungovanie školy. Takže treba povedať, že veľa vecí už treba zmeniť, prerobiť a to stojí peniaze. Áno, to stojí peniaze. No a vlastne o tejto v podstate nadstavbe už sa hovorí, myslím, že určite okolo tých 7 až 9 rokov. Postupne ten projekt bol samozrejme realizovaný, pôvodná myšlienka vznikla od pána riaditeľa Oravca. Bol do toho zapojený aj pán inžinier Štrba počas toho môjho prvého funkčného obdobia ako predsedničky. On teda na tom intenzívne tiež pracoval a vlastne veľa vecí sa dopracovalo a ešte sa na tomto projekte urobilo veľa vecí aj počas teda toho môjho druhého volebného alebo teda funkčného obdobia. No a celý ten sled okolností, ktorý vlastne viedol do tohto ako keby momentu, vznikol ešte pred 2 týždňami, keď som išla na zasadnutie územnej rady školy. Boli to vlastne voľby na VUC. A to ráno som sa dozvedela, že teda nefigurujeme ako škola v rozpočte. Na budúci rok. Na budúci rok, kedy sa vlastne mal schváliť už ako rozpočet. A mala tam vlastne táto prestavba našej vlastne budovy byť. Tak som sa teda dozvedela, že nefigurujeme. Tak následne som volala pánovi Beknému, ktorý je tiež súčasťou tejto rady školy a on mi povedal, že by bolo vhodné napísať mail, kde by som teda niečo ako vyslovila. Tak som ten mail napísala, poradil mi, aby som do tohto mailu zahrnula aj pani županku, aj pani riaditeľku ekonomického oddelenia, pani Gazdíkovú, samozrejme pána Bechného a aj, myslím, že aj pána riaditeľa som to zahrnula. Čiže jasné. To ale nie je až také dôležité, že kto to dostal. Podstatné je, že teda vy ste mali na tú rekonštrukciu slúbené peniaze. Áno, my sme vlastne už minulý rok mali na túto rekonštrukciu slúbené 2 milióny eur. Vlastne pani županka symbolickým šekom odovzdala, alebo teda tento symbolický šek odovzdala pánovi riaditeľovi na slavnostnom koncerte našej školy pri príležitosti 70. výročia a bolo to, pamätám si, lebo som to teda teraz písala, takže vlastne 4. maja 2022. Okrem toho som teda spomenula v tomto e-maili, že aj financie, ktoré vlastne vznikli po predaní budovy C, konzervatória, že tiež budú investované do tejto prestavby, prípadne by mohli slúžiť na dofinancovanie vecí, materiálu, ktorý súrne na tejto našej škole potrebujeme. Či už sú to teda hudobné nástroje, alebo do vybavenie nábytku. A to bolo koľko za ten predaj? Za ten predaj myslím, že okolo 800 000 eur. Čiže dohromady 2 800 000 už ste mali aj k dispozícii. Sľubené. A presne toľko, ako nám prezradil pán riaditeľ, by v súčasnosti stála tá rekonštrukcia. Len vy ste sa, ako ste mi spomenuli, zrazu dozvedeli pre ten zastupiteľstvo, že peniaze akoby zrazu nie sú. Áno. Ja som sa dozvedela, že peniaze zrazu akoby nie sú, že musí sa celá táto prestavba riešiť úverom.
A je teda nakoniec prísľub od zriadovateľa, teda Žilinského samosprávneho kraja, tú prestavbu zafinancovať? Áno, je teda prísľub. Telefonovala mi, na podne teda tohto e-mailu mi telefonovala pani Chodelková a povedala mi, že áno, že na ďalšom zastupiteľstve, že by mali teda schváliť úver a mala by vlastne v tom úvere byť teda zahrnutá aj realizácia nášho projektu, teda našej nástavby. Mm-hmm. Ten projekt, alebo teda ten úver je, by mal byť teda realizovaný od spoločnosti Slovak Investment Holding, tak snáď to vyjde a snáď to dobre dopadne, lebo potrebujeme to riešiť. Je to pre nás veľmi dôležité.